Boli ste úžasní, úžasní jazdci, ale tie koníky boli opäť lepšie, takže uvidíme o rok, či sa vám to podarí, chlapi. Perfektní junáci. Čalka, kde máš dcéru? Mám jej mobil. Vojta. Jožko Matúš a Bohuško Klein. Ďalej poprosíme pripínať, takže budú mať koniky, čo robiť. Budú sa prikapčovať setry? Prikapčovať. Ondriku, udali, poďme. Vidíte, chuť pracovať tam je. Ja! Ľudia! Kurva! Pozrite. Pozrite sa na to! No, keď sa začnú hádať, bohužiaľ, musia spolu. A pritom keby sa zobrali, tak až v milčíku ich zabrzdíme. No vidíte, chlapci. Pínu. Všetci budú mať rovnakú mieru, nie? Dobre, no to daj tam jednu. Dajte, zrejme ja skúpim. Poďte, dievčatka. Stoj. Hlava prúda, Júda! Júda, a ide. Mama Flora!
Esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Fala. Šajdera odštartovaného a je tomu teraz tak. Všimnite si koničky krásne vyzdobené a nemá chybu, Falko. Čižmičky, rolničočky, hrbolčeky, no perfektný, pozrite sa na ňo. Duchom večne mladý. Ešte, jak bude pol minúty, že presu si poviem. Jerguško! To nevadí. Ja budem! Ja ešte Jergu budem! Ja sa ešte budem ja! Ešte budem! Ne! Budem Jergu ja! Ja budem!
Jo, jo! Stop! A stop, tohle stojí!